Vítajte všetci kamionisti, kamionistky a kamionišťatá pri Eurotruck Simulatore 2. Nová séria, Farming Simulator je super, ale povedal som si, dáme ešte nejakú inú, trošku odlišnejšiu o dosť. Budem jazdiť v kamionoch, cez deň, v noci, s rôznymi nákladmi. Začneme úplne od začiatku, teraz sme v hlavnom meste v Bratislave, sme si vybrali, budeme začínať z Bratislavy, robíme hneď do začiatku teraz tú krátku misijku. Zoberieme si prvý tovar a ešte ten druhý nejakú zákazku si vyberieme a potom uvidíme ako ďalej, takže poďme bez nejakých dlhších rečí rovno na to. Vidíte, že už parkujeme, takže si naštartujeme. Zapneme si aspoň svetla na návese. Neviem zatiaľ, čo veziem, lebo to je prvá zákazka, čo beriete, takže netuším. A pekne, krásne, vidíte, že máme hneď Volvo, ale to není naše, dúfam, že idem dobre. No jasné, idem zle. Aha, musíme ísť tam, dobre, OK. Než k tomuto sa hodí, aj mám stiahnutý jeden program, ktorý vám dokáže otáčať, ktorý vám dokáže snímať hlavu, keď máte kameru a pekne, krásne, vďaka tomu vám bude natáčať tým smerom aj otáčanie v kabíne, ako sa otáča pohľad aj všetko. Ja tu mám ten program stiahnutý, len kameru som si nechal ja Dilino doma, takže do budúcej časti to dúfam napravím a že to bude aj dobre fungovať. Takže sa pozrieme, kde sme. Zľava nič, správa nič, no ja idem dopredu. Proste sme kamión, máme prednosť, nezajem. Dúfam, že pôjdem dobre. Dosť výrazne mi klesli FPS-ka, vôbec neviem prečo, ale dobre. Netušíme. Ako sa mi to divnie trošku, neviem. Ale proste ináč táto hra, tento Eurotruck Simulator, úplná paráda. Hrozne moc ma baví. Hral som ho mimo kamery a rozmýšľal som, že či ho natáčať, či ho nenatáčať. Ale povedal som si, je to výborná hra, tak skúsim, že sa vám to zapáči, hlavne teraz si budem musieť zabrzdiť, lebo náhodou mi vpali nejaké auto, že? Tam už niečo ide, takže skúsime takto. No poď, frajere, hýbaj, poď. Joj, bysťu. Môžeme ísť, dúfam. Z druhej strany moc nepozerám, táto škodovka ma dúfam pustí. Lebo aspoň to vyzeralo ako škodovka, skoro som vpalil do Murika, to by nebolo vôbec dobre. Toto máte hneď defaultnú zákazku od začiatku, takže tu sme rovno zobrali, neviem teraz ani koľko idem, cez 60, dúfam, že tu je povolená 60-ka. No, nevyzerá. Trochu spomalím, lebo ešte si ideme chytiť pokutu hneď na začiatku. Povedal som, že ho proste začnem natáčať a dúfam, že sa vám bude páčiť, pretože vravím, je to fakt paráda. Navyše si budem musieť stiahnuť nejaké módy, ktoré som si ešte stále nestiahol, lebo som im nejako nedôveroval, ale asi si stiahnem nejaké nové traky, si skúsim stiahnuť, plus si skúsim stiahnuť aj nejaké módy na zrušenie obmedzovača rýchlosti a týchto. Takže do budúcej časti sa pripravím ešte viacej. Toto je tak skúšobne, že čo na to poviete. Či sa vám to bude páčiť, ja to dúfam, že hej, takže ak nie, tak budem smutný, budem plakať strašne, strašne dlho. Ináč, rozmýšľam, kurník šepa, nejaká dlhá trasa, prekvapivo pre mňa. Neviem, prečo taká dlhá, toto je asi zrušená nejaká colnica bývala, že? To ideme asi do Českej republiky, čo to tam bolo napísané. Ale toto je nezvykle dlhá trasa, to vám poviem. Takto dlhú trasu som ešte nemal na prvú úlohu hneď defaultnú. Takto dlho som ešte nešiel. To bude asi tým, že som bol v mestách, kde to bolo vždycky blízko, no. Tak ja neviem. Trošku na to dupnem, lebo fakt idem ako priposraný, to by nebolo bohvie čo. Takže poďme dupnúť na to. Ináč preferovaný zem traku mám Volvo a chcel by som Volva, lebo sa mi tie kamiony hrozne páčia. Sice sú dobré Majestiky alebo Mercedesy v tejto hre, ale tak mám rád Volvo. Tak si by som chcel si kúpiť to najlepšie Volvo, čo tu je, a to by som chcel vylepšovať, trošku spomalíme, lebo zjavne mi tu nejaký turista srandista, mi tu celkom výrazne spomaľuje. No hýbaj, chalán. No super, a teraz čo? Nič. Joj, kamión, no tak to by som asi nerozdýchal. A za ním, ty koňa. No, teraz už môžem, nie? Či nezajem, hento ma vôbec nezajíma. Dúfam, že idem po trave.
No skoro. Dúfam, že ťa nenavalím. OK, dobre som to vytočil. Fú, som sa bál, že to nejako spätne vytačam, ale v pohode. Takže... Aha, traktor, farming simulator, hej, čau, to je Deutz? Ó, dobré, majú tam Deutza, takže aj tu sme zažili trochu farmingu. Dobré, dobré. Treba. A toto je teda fakt vzdialenosť. Ja rozmýšľam, že toto bude... Ja síce neviem vôbec, čo veziem, pretože to je defaultne, čo vám dá hra, takže vôbec netuším, čo veziem. Nemohol som si vybrať nič, takže... To je trošku taký nezvyk, ale... No... Tuto, no brzdi, vážne brzdi, lebo toto vyzeralo všelijako, ale nie moc dobre. Musíte tu proste normálne vyhadzovať smerovky, dodržiavať rýchlosti, keď nedodržíte, samozrejme, no nemusíte ich dodržiavať, hej, ale keď ich nedodržíte, taká pokuta, keď máte zarobené nejakých 3000, tak si 4-krát rozmyslíte, poď, teraz zatiaľ nikto nejde, poď. Nehambi sa. Ups, dobre, tak, super. Nemusíte držiavať, ale dostanete takú pokutu, že fakt, keď zoprka to porušíte, tak prídete o všetkú výplatu, čo vložíte za ten náklad odvezenie, to vlastne môžete získať, tak si to sami zmaríte, takže lepšie tie rýchlosti dodržiavať, aj nepredbiehať na plných čiarach a podobne nejak brutálne, pretože neoplatí sa vám to, čo to, koľko tam bolo, ja som si nevšimol asi tabuľu, čo? Takže ideme nejakou tak 45-kou, to nám môže stačiť, rozmýšľam, kam ideme, á, dobre. V pohode. Ideme do Viedne, z Bratislavy ideme do Viedne. Aha, takže to bola bývalá colnica, tam čo sme prechádzali, ktorá už samozrejme nefunguje, lebo je Európska únia. Zelená, poďme. Takisto na semaforoch sa snažte prechádzať na zelenú iba a nie na červenú, lebo ďalšia pokuta, ďalšie peniaze dole a budete plakať nad zárobkom potom, keď prídete a zaparkujete kamión a budete myslíte, aký som bohatý a zrazu už dostanete 500 eur a mali ste dostať dajme tomu 5000, tak poviem vám celkom. Celkom sila. Takisto sa snažte nebúrať do aut, žiadne nejaké heroické výkony moc robiť, to tu není rozumné, lebo takisto o peniaze prídete brutálnym spôsobom. Takže bacha na to, poškoduje sa kamión, poškoduje sa tovar, ktorý prepravujete logicky, takže nerobiť žiadne somariny, není moc, sa moc neodporúča takto normálne, no. Keď sa stane, tak sa stane, to je iná vec, ale lepšie je, keď sa tomu vyhnete. Takže toto je naša úvodná jazda, naše úvodné... A teraz musíme zaparkovať kamion, rozmýšľam, ako sa tu zaparkujem. Beriem to asi... Skúsim to zobrať, tady to trošku spomaliť, tak by sme zobrali nejaký náves, čo tu je. Tak jo. Ešte zatoč, ešte. Ups. Toto by teoreticky aj mohlo stačiť a ideme nacúvať. Môžete si vybrať viacero pohľadov na nacúvanie, ja väčšinou sa snažím cúvať s týmto. Z tohto pohľadu pomocou spätných zrkadiel, čož nevždy vychádza. Takže ideme zase trošičku naspátek. Je to dosť také náročné, trošku na koordináciu všetkého. No ako, ideme, nemusím, dúfam, že tam nenaberem, nezačnem smero do toho návesu, čo tam je vedľa neho ďalší. No, vyzerá to dosť nádejne, že? Ups, brzdí, počkaj. No a teraz to... Je tu blbé. Najhoršie, keď máte takto priestor medzi kamiónmi a naparkovať priamo do nich, máte medzi to zaparkovať. To je fakt, že... Fakt super. To fakt nemám rád. To mi fakt dva razy dobre nejde. Lebo zase priznám sa, že kamionista nie som. Takže až tak superové mi toto parkovanie tam potom nejde. Takže teraz by som tam už dúfam mohol ísť, je to dosť rovno, tak už teraz hádam. Tam budeme cúvať, nie? Čo poviete? Poďme, teraz sa snažím sústreďovať, takže dúfajme, že mi to tam už teraz vyjde. Ešte tam stále nie som, takže až teraz zatoč, poď. Je, minkové, ja som ho asi zobral, nie? Či? To je teraz dobrá otázka. Ešte kúsok môžem. No, už som asi do niečoho trcnul, takže neviem, či nebudem mať pokutu. Tak to ká trošku vytočiť, tak... OK. A teraz... To tam už len dorovnať podľa možností pekne. Dúfam, že teraz dorovnávam a nerobím nejakú inú koninu.
Fú, čo je, zase som krivo, čo? Asi som zase úplne mimo misu. Vidíte, že to parkovanie, toto fakt, dá sa to aj automatické dávať, ale strhne vám to peniaze a ja nechcem, takže... Radšej sa tu s tým teraz pobijem, potrapím, hneď na začiatku nám dali takéto retardované parkovanie. Väčšinou nám dávajú celkom dobre parkovanie, že tam nie sú návesy aspoň. A teraz som dostal dlhú trasu som dostal a navyše retardované parkovanie medzi takto návesy. Čož je fakt jedno z najblbších, čo môžete dostať, no. Zase idem blbo, že áno. Zase retardovanie. Ty kokos, hej, von, hej. Ale no tak, toto mi tá hra nemôže robiť takto, no tak. Tak chcel som sa ukázať a úplne, že failím to tu, točím to tu hrozne. No, áno, pomýlim si otočenie volantu. Jo, to funguje. To zacúvate veľmi presne tam, kde chcete vždycky. Kurník šopa, teraz sa to už musí podariť, lebo ináč by som... No, nepodarí, lebo zase mám nadbehnuté moc. Inokedy vám poviem, ide mi to lepšie, ale teraz, čo tu stváram, to fakt neviem. No, zase zle. Dobre, skúsme už teraz vážne, lebo fakt už je z toho človek osprostený a mňa to už normálne, že prekvapuje, aký som ľavý normálne teraz, keď natáčam. Keď natáčam všetko v poriadku, zase idem na debila. Čo ti šali, to už by bolo moc, nie? Chápete to? Zase idem na vola. Ešte mi dali asi blbý náves, hej! Toto je pecka, to je paráda. Keď natáčam, tak to ide zle. Keď nenatáčam, tak to zvládam úplne suprovo, bez problémov. A keď vám chcem ukázať, aký som super šofér, ako mi to parkovanie ide, tak nič. Ja dúfam, že teraz to už bude aspoň v zelenom, lebo ma utrhne. Nebude, jasné, že nebude. Hej, tak toto už je fakt trošičku moc. Vážený a milý, ako toto som nečakal, ale toto je teda fakt káva. Čo semka dali, neviem, ale už ma s tým hnevajú. Toto je absurdný náves. Mi to príde celkom výrazne. Nevrajím, že ja som super šikovný. Toto, ale toto je moc. Toto sa mi ešte nestalo. Hej, mimo natáčania, no tak. Vážený a milý. Neviem, mám blbý náves hrozne, lebo on je dlhý. Má dlhý nápoj. Netočí sa hneď, čiže... Ty kokso, hľadte na to. Som zase medzi čiarami a zase pôjdem zle. Jo, zase špatne. Ja sa na to môžem vykašľať. To si snad robíte srandu zo mňa. Toto snad nemôže tá hra myslieť vážne. Prosím. No, ty, vidíte to na vec, ako sa zle točí? Úplne šialene, blbo, retardovane. Ty kokso, tak toto som nečakal. Zelené. Už to znovu cúvať nebudem. Zelené. Jo, dalo nám zelené, dobre. Nacúvali sme po 100 rokoch za hodinu 1.41 minút našťastie herného času, ale videli ste to moje cúvanie, no tak toto som nečakal, že takto dobre mi to pôjde. Keďže nám to trvalo takto super dlho, tak si dáme, vidíte, toto je naša začiatočná garáž. Neskôr si samozrejme potom môžeme kúpiť vlastný Neskôr si samozrejme môžeme kúpiť vlastný ťahač, kúpime si vlastný ťahač, budeme mať vlastnú firmu, vlastných vodičov budeme zamestnávať, budeme poriadny, už machri, riadna spoločnosť nás bude, medzinárodná. Takže toto by bolo teda k prvému videu ku Farming Simulatoru, staré mysli na Farming Simulator, ku Eurotrack Simulatoru 2. Ja dôfam, že sa videjko páčilo, nečakal som, že budem tak na konci failiť a nečakal som, že budem mať hlavne takú dlhú trasu v meste, že ja som myslel, že niekde v Bratislave budem to mať iba do Viesni, dali mi to do Viedne rovno, čo sa mi ešte ani raz nestalo takto ďaleko mať trasu prvú, takže OK, stáva sa. Takže ja dúfam, že sa vám videjko páčilo aj s tým mojím failom na záver, s tým mojím cúvaním, ktorým som vám predvedol, ako mi to niekedy nejde, ale... Priznám sa vážne, ide mi to lepšie, o mnoho lepšie. Mimo hrania mi to, hrania, natáčania mi to ide úplne súprovo. Ako milé mám, ja neviem, čo, prečo, či mi to v Bratislave chcelo spraviť, že Slováci ťažký život majú, tak proste to bude ťažké, ja neviem. Ale mega fail som tam na konci hodil s tým cúvaním, to bolo na 100-krát, to sa mi ešte nestalo. Fakt, nekecám, toto sa mi ešte ani raz nepodarilo. Ale dobre, stane sa. Takže to by bolo prvé videjko, ja dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa páčilo, dajte like, prosím vás, aby som vedel, že či to mám natáčať, či sa vám to tá páči, prípadne pridajte ohľadne toho komentár, čo na to hovoríte, či sa vám to taktiež ľúbi alebo nie, čo na to poviete, či mám pokračovať a tieto ďalšie veci.
prípadne napíšte aj hociaké veci, prípadne poradte nejaký dobrý mod, nejakého dobrého kamienu, ktorý máte odskúšaný, že vyzerá dobre, vyzerá súprovo. Pardon, stále ma dusí, neviem prečo. Nejaký dobrý kamión, alebo tak, ak máte odskúšané dobré funkcie, to tak dajte, poradte mi do komentára. Pozriem si, ak bude naozaj dobrý, tak si ho použijeme, nahradíme si nejaké kamieny, čo tu sú, aby sme mali nejaké také inakšie, prípadne ja si stiahnem, som videl už aj nové Volvo, takže možno aj to. Takže poradte to do komentárov. Ak sa vám páčilo, dajte vedieť svojim kamarátom, známym, nech sa taktiež na to pozrú. Možno, že začnú aj oni čosika riešiť s kamiónmi, možno, že aj oni sú kamionisti, možno, že ma zhejtujú brutálne, povedia si, že ako mi to, aký som ľavý, ako som hrozne cúval, ako hrozne jazdím a ja neviem čo všetko okolo. Možno, že sa na tom zabavia, si povedia, že nie som na tom tak ešte zlé a povedia si, ešte ja celkom dobre jazdím, takže možno, že im to zdvihne nejako sebavedomie a tieto veci, takže dajte vedieť aj im. Budem veľmi rád, no a budem hlavne rád, ak sa vám to video naozaj bude páčiť, ak proste to príjmete kladne a tieto veci okolo. Takže ja sa s vami teda lúčim, majte sa, bavte sa, hrajte sa, prajem vám príjemné sledovanie, či už to budete pozerať večer, ráno, v noci, cez deň idem výborným postupom, to vymenovám, nevadí. Kedykoľvek skrátka. A vidíme sa pri ďalšej časti na Euro Truck Simulator. Zatiaľ sa majte a čau čau. Tak jo. Máme vyhodenú smerovku. No zase, tieto priecestie a toto je super. Toto je super, brzdí. Zase nič. Ináč výborne umiestnené tabule. Ja fakt rozmýšľam, kto to umiestňoval, ale keďže ide tento typek, tak dúfam, že môžem ísť aj ja. Takže dúfam, že...